Ahojte, vítajte pri ďalšom mojom videu na kanáli STholik. Dnes, ako vidíte, už stojím. Práve som sa vrátila z pošty a už som prišla po vlastných. Teda barle som mala v jednej ruke, pretože som išla už z kontroly od pána doktora, od môjho chirurga a slávnostne sme vyhodili do koša ortézu, ktorú som nosila nejaké 3-4 týždne. A už som si vytiahla slávnostne teda z ruksačiku svoju druhú topánku a síce ešte s ťažkosťami, ale už som si ju obula a pomaly teda začnem rehabilitovať, začnem tú kosť a tú nohu zaťažovať, čiže sa mi otvára zasa úplne nová dimenzia životná, zasa sa vraciam k základom a k tomu, že ako ľudia chodíme a ja som už v podstate 3 mesiace nechodiaci človek, takže z toho sa veľmi teším. A už som vlastne prišla z pošty po vlastných a z tej pošty som si doniesla nejaké korejské vecičky, ktoré som si posledne objednala a práve o to by som sa s vami chcela podeliť v dnešnom videu. No, hneď sa pôjdem vyzliecť, lebo by toto malo byť aj také kvázi demo, že jeden produkt by som veľmi rada použila hneď a podelila sa s vami o prvotné dojmy z jeho používania aj z toho, ako sa mi javí a tak ďalej. Ale najprv vám teda poviem, čo všetko som si objednala, čo som si kúpila, čo mi prišlo. Tak, prvý a zásadný produkt, ktorý som veľmi chcela, už dlhšie teda som po ňom poškuľovala, je čistiaci balzám od Heimish. Veľmi krásne balenie, veľmi krásne zloženie, ja mám veľmi rada čistiace balzamy a aj keď moja starostlivosť o pleť sa nesie väčšinou v takom tom dietnejšom duchu, povedala by som, ja mám rada také akože načančané somarinky, nejaké rúžovúčke a nejaké také pekné obalíky a proste rečičky okolo toho zbytočné, ale ako vyhľadávam také väčšinou nudné, ale potentné ingrediencie, to ma zaujíma, nepotrpím si vlastne na obaly a tak ďalej a tak ďalej. Ale práve balzamy čistiace sú pre mňa taká zóna alebo taká možnosť, kde sa môžem proste trošku rozmaznať a trošku si tak uletieť v tej kozmetike a to ma veľmi baví a táto značka ma veľmi oslovila. Vidíte, že to balenie je strašne pekné. Keď ho otvoríte, je to plast, ale je to veľmi pekne urobené. Tuto máte vlastne takú špachtličku, ktorou si vlastne ten balzám vyberiete a podrobnejšie sa mu budem venovať hneď o chvíľu. Je úplne tuhý, veľmi jemne, vonia jemne čistotou, takými jemnými botanickými ingredienciami a keď si k nemu privoniam, tak mi to evokuje také nejaké spa, také nejaké úplne veľmi, veľmi príjemná vôňa čistoty a taká, je taká nevtieravá, takže ale hovorím, za chvíľočko ho použijeme na tvár a uvidíme, ako si bude počínať a aké budú nám teda jeho čistiace vlastnosti. Ďalšia vec, ktorú som si objednala, ako úplná blbosť v podstate, ale u nás takéto blbosti a jednoduché veci nikde nedostať. Sú to 5-vrstvové, vlastne bavlnené, takéto, tuto priložili ešte asi aj navrch, že ako to vyzerá. Tampóny, vlastne bavlnené. Môžete ich použiť na odličovanie, ale veľmi sú vhodné, aj keď ich chcete, lebo v Koreji funguje taký ten koncept, najmä teda hydratácie, niekoľko vrstev na tej. Čiže rôzne esencie, rôzne emulzie a takéto veci. A práve takéto tampóniky sa na to veľmi hodia. Z jednej strany je úplne taký jemnunký, bavlnený a z druhej strany je takýto trošku, má textúru, ale tiež je veľmi jemný. A môžete aj takto rozdeliť ho vlastne na jednotlivé vrstvy. A tuto keď ho rozdelíte, tak vidíte, že z koľkých vrstiev je to zložené. Čiže ono sa to dá vlastne porozdeľovať na tie jednotlivé vrstvy a môžete si tým vlastne, ak máte niečo také, ako je, ako mám ja hľadala, alebo gokujun, toto je prémiové, tonikum, hyaluronové, tak to tým môžete nasiaknúť, úplne teda navlhčiť a popríkladať si to vlastne na face a hovorím pre tých, čo neriešia kozmetiku, pravdepodobne
uber blbosť, ale pre nás, čo nás takéto serepetičky potešia, tak je to veľmi milá vec. A špecificky, ak poznáte Muji, to je obchod, kde majú všetko od vymyslu sveta, čo sa týka aj kozmetiky, aj všelijakých dózičiek a tak ďalej. Čakám s nádejou, že niečo také vznikne na Slovensku. Zatiaľ nie. Ďalšie, čo sa mi páči, keď si objednávate z nejakých korejských stránok, je, že vám vždy, ale vždy pribalia nejaké darčeky. A ani teraz to nebolo inak a pribalili mi tu, že šťastný Halloween. Takže do takéto špeci taštičky mi dali vlastne zadarmo od Nature Republic taký ten puff, akože green clay, no zelený eel, taká tá klasická vlastne konžak záležitosť, húbka, ak to poznáte, je to veľmi milé, určite to použijem. Potom takéto nejaké dve balenia banana hand milk, to je také mlieko na ruky, banánové, veľmi jemné, príjemná záležitosť, tým, že je to takto balené, tak to ľahko hodí do kabelky. A ešte nejaké vzorky mi tu poslali toho, čo neviem, čo je. Ako, to je strašne zlaté, keď vám príde niečo z Korei a ako nemáte šancu si zistiť ani o tieň, ako vám to poslali. To sa mi teraz trošku aj vypomstilo, lebo poslali mi presne takto jednu vzorku k nejakej predchádzajúcej objednávke takého lip stain, vlastne takého, ako sa to povie po slovensky, niečo, čo vám nafarbí tie pery, je to vlastne taká fixka, kvázi napustí vám to tie pery farbou. A veľmi sa mi to páčilo, ten odtieň bol taký šťavnatý, taký svieži, niečo medzi červenou a rúžovou, ale taký veľmi dobrý pomer, že ani nie príliš červené, ani nie príliš rúžové. No a zvykla som si dávať si to aj na pery, aj na líčka, ale tým, že som vlastne nevedela v podstate vôbec zistiť, že aký je to odtieň, lebo ani číslo, ani názov, proste je nejaká korejská hatlanina, ktorú proste neviem dešifrovať, tak som tak na blind, akože som si skúsila to objednať a prišiel mi teda trošku iný odtieň, ktorý mám teraz na perách, je taký rúžovejší. Takže, no, a rovno som kúpila dva, som sa aj jeden pre maminu. Nevadí, ako použijem ho a teda potom siahnem už po takom tom trošku červenšom odtieni. Teraz ho tu nemám, ale donesiem vám ho potom ukázať. Ďalej som si objednala ešte masky, milujem teda sheet masky a tieto sa mi hrozne páčili už len pre tie obaly. Sa mi zdali také umelecké diela, takže to sa mi hrozne páčilo. A jedna je s bielou chryzantémou, taká rozjasňujúca. A hovorím, proste páčili sa mi obaly. A jedna je... píniové lístky, nejaká taká revitalizačná. Takže som zvedavá, aké budú. A ešte som si objednala takéto rukavičky vlastne, v ktorých by malo byť asi nejaké sérum, budú tým napustené, pretože moje ruky dosť posledné 3 mesiace trpia kvôli barlám. Proste takto ohnuté som ich mala v kúse, čiže myslím si, že trošku by som sa im mohla povenovať teraz. A ešte jednu takúto so zeleným čajom a to si teraz nie som istá, či som si to objednala, alebo toto mi tam hodili oni, lebo si to nespomínam. Takže myslím si, že toto je tiež darček, nejaká hydratačná essence maska so zeleným čajom. Zaujímavé, vyskúšam. No a takisto som sa trošku rozhodla vybrať si niečo aj na telo. Celkovo ja som akože veľmi sa sústredujem na tvár, aj práve preto, že som vždy mala problematickú pleť, akné a proste moja celá pozornosť sa bytostne proste venovala stále tvári a to telo, ako aj tým, že tam nemám nejaké problémy extrémne, tak to neriešim, v zásade sa natriem na telo hocičím a indulónou, takže sem tam proste sa nejak ako rozmaznám v tomto smere a teraz som si povedala, že by bol ako dobrý dôvod si niečo kúpiť, tak som si objednala takéto antistresové nejaké s liečivou aromou body lotion od Tony Moly.
mliečna textúra, osviežujúca, nelepkavá, nejaké prírodné vlastne botanické ingrediencie, jemná hydratácia pre telo a zvyšok je teda už po korejsky. A to som sa bála, že aby to nevonialo nejak umelo. A vonia to veľmi príjemne, tak zelenočajovo. A posledná je teda tá vecička na pery od Etude House, Berry Delicious. Ale ako ani pán Boh nevie, v akom... Toto je strawberry juicy, strawberry menu, už to tu vidím. A musím si teda popozerať, že, lebo hovorím, toto je rúžovejšia záležitosť a tá červenšia sa mi páčila viac, ale miniem aj toto, no tým, že je to stain, tým, že je to ten vlastne ten napúšťač, pier, to sa mi na tom páči, že vlastne vám to zafarbí pery, vy si ich potom môžete utrieť. Utriete si tú prebytočnú farbu a na perách nezostáva vlastne žiadny nános, takže je to také nedetekovateľné. Na to si môžete natrieť nejaký svoj balzám a je to také veľmi, veľmi prirodzené a môžete si toho dať iba trošku, len vyslovene, ak už vaše pery trošku strácajú aj vekom farbu, aj preto som to kúpila mamke, lebo takéto zafarbovacie veci má rada, pretože hovorím, na to si môže dať niečo hydratačné a je to také, pôsobí to prirodzene. No, ale teraz sa idem teda vyzliecť, nie úplne, ale čiastočne a vyskúšam ten Hamish balzám. Vítajte späť. Ideme teda na to. Teším sa. Naberiem si trošku. Oh, je to úplne taká super... Viete, ako keď máte čerstvo napadaný sneh a idete na ňo prvýkrát stúpiť, alebo proste všetko, čo je také nedotknuté a idete do toho prvýkrát, tak strašne, strašne príjemné. Trošku také ako... kokosový olej, keď vám zatuhne. Naberiem si asi toľko do prstov. Mám samozrejme čisté ruky. Je to možno, že aj veľa. A hneď sa to, úplne sa to hneď roztápa. Veľmi príjemná skúsenosť. Prvýkrát to vyskúšam teda rovno aj na oči. A aj na pery. Väčšinou si teda oči odličujem separátne. Ale najprv teda to masírujem do tej tváre. Tým balzamom aj olejom treba dať vždy čas. Pod očami mám samozrejme korektor. Môžete vidieť, že ako to rozpúšťa ten make-up. Make-up testujem teraz. A vyskúšame teda oči. Najskôr obočie, kde mám púdrový tieň Anastasia Beverly Hills. A na očiach som si vyskúšala, kde som si kúpila novú maskaru, ktorú všetky teda zahraničné youtuberky ospevujú. Je to nová Essence maskara, taká fialová. Dala som si iba jednu vrstvu a musím povedať, že celkom fajn ako predĺží a za nejakých 3,50 si myslím, že sa oplatí celkom ju mať v zbierke. Dobre, takže na oku ma to zatiaľ neštípe. Ale mám taký jemne zahmlený pohľad. Ak sa veľmi ponáhľam, alebo proste veľmi neskoro, tak zvyknem sa niekedy takto odličovať. Ale musím povedať, že na 99% sa odličujem, takže teda oči zvlášť nejakým čistidlom. A potom aj tvár zvlášť. Dobre, skúsime k tomu pridať vodu, že či to bude emulzifikovať tak ako niektoré čistiace oleje.
Čo sa s tým stane? Áno, áno, zmení sa to aj toto. Na takú emúziu. Čiže dá sa to aj takto. A použijeme teda klasický uteráčik. Ak odličujem takto oko takýmto spôsobom, tak si to priložím a nikdy nešúcham smerom dole. To, čo vidím niektoré baby, ktoré už aj začali používať uteráčiky, čo chválim, čo je super, ale furt si ťahajú ten ksichtík dolu. Takže na to pozor, snažiť sa tomu vyhnúť aj pri tom oku, že skôr takto stiahnuť a utrieť. No, tie pery to neodlíči. Ale práve preto, že ako síce zíde trocha farby, ale aspoň máte možnosť na tom vidieť, že ako sa zažerie tá farba do tých pier a že naozaj stačí použiť trošku toho zafarbovača a tie pery vám to napustí, že vyzerajú naozaj potom tak prirodzene, že, á, že to je vaša farba pier. Dobre, takže to je jedna runda. A ideme teraz toto isté zopakovať ešte raz. Dobre, takže dvakrát to teda mám z tváre stiahnuté tým balzamom. Už to viac stiahlo teda aj tie pery, tu zostalo trošičku. Vidíte v nejakých tých zárezoch troška farby. A ona v priebehu večera teda odíde. No a idem vyskúšať tento zázrak, no nie zázrak, ale ešte takúto napustenú konžak hubku klej som nemala. Mala som vždy iba teda čisté. Väčšinou také teda tie klasické, biele a toto je teda s tým zeleným ílom. Je taká naozaj navlhčená, cítim, že vo vnútri proste niečo je, takže ma to zaujíma, že aké to teda bude. A vezmem si k tomu môj teda čistiaci gel Glow PH Good Morning Cleanser. Trošku si ho nanesiem a použijem teda toto. Dnes mám aj tak vlastne, myslím, že kyselinový večer, takže nepotrebujem nejakú extra exfoliáciu. Ak vás zaujíma nejak moja večerná aktuálna rutina, tak nechce sa mi robiť k tomu zvlášť separátne video, lebo to nepovažujem za dôležité, pretože také základné nejaké veci, ktoré robím, sa nezmenili, už robím to isté. Čistím, hydratácia, nejaké anti-age veci a moje večery sa striedajú. Striedam nejaké také 4 okruhy a to sú kyseliny, retinoidy, azelaová kyselina spolu s niacinamidom a potom ALA. To sú vlastne také, to je taký môj program teraz a z retinoidov používam už tretinoin. Znova som vlastne nabehla na tretinoinový krém, teda v môjom prípade z Dubaja. Tak. Moja pleť je čistá, nepodráždená, ten balzám sa mi veľmi páči, v podstate mi odličil veľmi pekne aj oči bez zvýšku, super sa oplachuje, je ho dosť v tom balení,
keď ho porovnám s Emma Hardy alebo proste s nejakými inými balzamami, tak ako naozaj si myslím, že je tu dosť veľa. Počkajte, pozriem sa, koľko je tu gramov. 120 ml a vyšiel ma nejakých 14-15 eur stojí a je podľa mňa je prekrásny. Vonia naozaj veľmi jemne, že to nie je také niečo intenzívne, botanické, z čoho vás až teda, že vás to nejako zaťahuje. Skutočne subtilná vôňa. Je tam možno, že nejaké dve potenciálne rizikové zložky, čo sa týka komedogénnosti, ale vzhľadom na to, že je to čistiaci balzam, to znamená vec, ktorou povrchovo vlastne čistíte tvár, tak nie je tam nejaká šanca, aby to nejako preniklo do pôru a nejak vám ho zanieslo. Takže toho by som sa nebála. Skutočne tá textúra veľmi príjemne proste sa rozplynie v tých prstoch. Keď ho porovnám s Emma Hardy balzamom, zatiaľ teda pri tom prvom čistení, tak Emma Hardy je trošku taká zrnitejšia v tej štruktúre. Je taká, ako keby tam boli také malé zrniečka niečoho. Toto je úplne až tak silikónovo jemné. Neviem, že či sú v tom nejaké. Počkajte. Nevidím tu nič, takže je to fakt ako... Je tu aj shea maslo, extrakt z kokos nucifera fruit extract. Čiže to nie je olej, ale nejaký extrakt. Limetka, frézia, jasmín. Všelijaké také pekné kvietky a príjemné oleje. Ako je tu potenciál, že by mohli niekoho iritovať, kto má teda veľmi iritovanú pleť, ale na takú by som nešla s takýmito botanickými vecami. Ak momentálne na niečo také trpíte, tak radšej zostaňte vlastne pri takých základných akože lekárenských medicínskych veciach. Ale ja momentálne musím povedať, že mám pleť v celkom dobrej kondícii, nech si zaklopem. Takže práve preto je tu priestor aj na niečo takéto, že to nemusí byť už len taká dietka. No a ako čo sa týka toho prvého použitia, zatiaľ som veľmi spokojná a neľutujem túto svoju kúpu. Som rada, že mám aj balzám, ktorý teda rozšíril moje čistiace rady a teraz v podstate čistím s olejom Balea, ktorý mám tuto preliatý iba v tejto fľaštičke pumpičkovej. A teraz už aj teda s týmto balzamom a ešte vlastne z Low pH Good Morning Cleanser a na také dni, kedy akože chcem trošku vykryť, že no dobre, že ušetrím si ten svoj Low pH, tak použijem aj tento od Jaya, ale ten ma trošku vysušuje, musím povedať. A sem tam, keď chcem aj taký akože hĺbkové čistenie, že cítim, že niekde sa niečo asi ide upchať v nejakých pôroch, tak si zmixujem aj toto, čo vlastne ešte tu mám nejaký taký zvýšok toho Ceramic Sleep od Sunday Riley a to mi zatiaľ stačí, takže na teraz som s čističmi zasa na nejaké obdobie skončila a skončila som aj s týmto videom v tejto chvíli. Ďakujem vám za pozornosť, ak by vás niečo zaujímalo. Ešte som nepovedala, odkiaľ som si vlastne všetky tieto korejské veci objednala. Je to zo stránky I Buy Beauty. Majú tam, v podstate si myslím, vždy pomerne dobrú ponuku. Hovorím, tie darčeky sa mi páčia. Takže ja odtiaľ rada objednávam práve teda takéto korejské veci. Dá sa tam veľmi dobre vybrať. Tak, želám vám všetkým krásnu a zdravú pleť. Ak ste si niečo v poslednej dobe objednali, čo vás potešilo, tak sa so mnou o to pokojne podelte dole v komentároch. Rada si prečítam nejaké vaše tipy a nejaký váš výber toho, čo vás oslovilo, prípadne nejaké tipy na to, kde radi nakupujete, na ktorých stránkach, či už korejské, alebo európske, alebo iné kozmetické prípravky. Tak ešte pekný deň, majte sa pekne, ahoj.